Ahoj, som tu jak Rýprak a vítam vás pri mojom prvom let's playi a možno, že aj sérii na Call of Duty 4 Modern Warfare. Takže ja by som si mal ešte zmeniť meno, ponecháme to tak a dáme si toto, to je môj obľúbený a dúfam, že ma to nekekne. To mám v obľúbe. Potom trochu budem horšie artikulovať, lebo ma bolí hrdlo. Aj zub. Kým sa to načíta, chcem vám niečo povedať informačne. Minecraft budem zase hravať za lavaboja. A možno, že zase aj so samom. Ja som pokúsim požičať hru od kamaráta, túto. Ja som ho mohol nainštalovať tento ten 6 rokov. Dám sluchátka, počkajte.